Vraj len tak náhodne vyslovujem slova a púšťam neaktuálne videá. Taký retardovaný brat Saifu, alebo retardovaný Saifa samotný, hovoria. No, tak to je otázka interpretácie. Dnes to ale bude úplne inak. Dáme si jeden skutočný životný príbeh, ktorý pohne vašimi srdciami. Poprosím hudbu, sviečky. Toto je jeho životný príbeh. Volá sa Jozef, hovoria mu Mak a je to človek milión 21. storočia. Jozef sa narodil do šťastnej rodiny Anny, ženy v domácnosti a Petra, kuchára z povolania. Jeho život ale nebol šťastný a mohol si za to sám. Keď sa rodil, šiel Riťkou von a museli ho ťahať, pretože chytil maternicu za pačesi. Tento jeho negatívny prístup k životu si vytvoril už ako batoľa a sprevádzal ho po zvyšok života. Did you have a good Christmas? No. Do you love your mommy? No. Do you love your daddy? No, no, no. Do you love your Uncle Javin? No. Do you love your grandparents? No, no, no. Jeho otec, ľavé krídlo družstva Rapid Hrochoť, volil prísnu výchovu. Boli slzy, častokrát aj plač. Niekedy aj reval. Ale spomienky na otca navždy zostanú, aj keď roztrasené. Mor! Najobľúbenejším predmetom v škole bola pre neho družina. Cez bežné hodiny bol totiž ponižovaný spolužiakom Robertom a ani pedagogické vedenie mu nebolo nápomocné. Čo ho ledva naučili, hneď aj z neho vytlkli. Ako Jozef dospieval, začali sa u ňoho prejavovať telesné zmeny. Žiaľ Bohu, tými duševnými zaostával. A tak sa stalo, že pri jednej z mnohých hrátok s kamarátom nechtiaci vyslúžil hanlivé označenie gej. A o teplých pritom ani nechyroval. Čo spravíte s takýmto základom? Na školu by ho nevzali. Možno ešte na ekonomickú. Čo by ale robil v Petržalke? Zostal preto doma. Zamestnal sa v bani a keď bolo treba, poriadne si vypil. Čo nevrie? Почему решили на такую меру сегодня выйти? А, потому что не плачет. Постоянно обманул. Думаете, поможет? Не знаю. Надеемся. Svoj koníček chcel premeniť na prácu. A keď sa vyskytla príležitosť pracovať v sklade s drahými vodkami a koňakmi, neváhal. Sľuboval si od toho veľa. Práca s drahým alkoholom je nebezpečná a vzrušujúca. Vyhodili ho. A tak sa začal pretlkať životom, ako vedel. Čo mal strážiť, ukradli. Čo mal doručiť, zmizlo. A keď už rezignoval na akúkoľvek výrobu, začal aspoň demolovať. Nepanite! Čo Jozef nedosiahol v pracovnom živote, kompenzoval si v súkromnom. Po krátkej známosti s 21-ročnou susedou a jej 8-ročnou dcerou rozhodol sa spečatiť svoje šťastie pred Bohom a rodinou. Svadobné video je dôkazom vášnivého zväzku. Sen ona çek.
Čo je teraz s Jozefom Makom, hrdinom 21. storočia, nie je celkom jasné. Možno, že stále vykračuje po tomto svete s hrdostýčenou hlavou. Alebo možno, že prispieva pod iným menom do rubriky Parenting Fail. Nevieme. Naša stopa končí pri tomto videu. Prečo som vám vlastne tento príbeh vyrozprával? Aké z neho plynie ponaučenie a čo znamená? V skutočnosti o ten príbeh ani tak veľmi nejde. Táto relácia je totiž venovaná špeciálnemu oslávencovi. V útorok sa YouTube dožíva jubilejných 6 rokov. Dovolte mi, aby som zablahoželal webu, ktorý denne medializuje krásne okamihy zo života Jozefa Maka a miliónov ľudí jemu podobných. Webu, ktorý nám ukázal privátne okamihy miliónov mačiek a stvoril Justina Biebera. Webu, bez ktorého by nevznikla táto relácia, pretože by nebolo odkiaľ kradnúť videá. Takže, môj milý YouTube, dovol mi, aby som... Živio YouTube. Mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio YouTube. A všetci, 100 lat, nech žije nám, 100 lat, nech žije nám, 100 lat, nech žije nám, 100 lat. Ja uznávam, pani, že to je trapošina. Keď to ja takto vidím, tak mne sa to zdá trapošina asi. Ja mám do toho ani štrká.